diváci, takže sledujete znovu naživo náš ďalší zaujímavý dokument Putovanie s King Kong TV. Dnešný diel sa bude niesť v duchu prírodnom, pretože ideme niekam pre zmenu dohovor do prírody, sa vyberieme presne do okolia Piešťan. A dnešná misia bude taká, že pani horárka Jarmila Šintálová ide, proste, že ona je horárka iba v Bratislave, ale tam nie sú hory, takže je tam iba jedna horáreň na Kolibe a tak oni nikdy nezažili nič nové, tak idú preskúmať nové lokality, ale viacej vám už o tom povie ona. Dobrý deň, takže ja som horárka Jarmila. Tuto som so svojou družinou. Toto je Jozef, Antónia, Jaromil a táto pani, ona má tajnú prezivku a ja nemôžem jej meno menovať, to sa dozviete až na konci. No a vlastne, objasnite nám, v čom spočíva táto cesta? No, takže naša cesta vlastne bude na dôležitú misiu, budeme potrebovať skúmať hory Piešťanov, pretože sme počuli, že sú tam vraj vzácne nerastné suroviny, ktoré my musíme nájsť. Pokúsime sa o to. A vlastne vy ste hlavná generálka tejto horárne? Áno, pretože ja som ho založila v roku 1990. Ste na to hrdá? Som najpyšnejší a najhrdejší človek, aký existuje a mám dokonca aj ocenenie. Tak, ja vracam. Je to toto, čo nosíte na krku stále so sebou? Presne tak. A ešte taká jedna otázočka. Z istých zdrojov som sa dozvedela, že tam je strašne veľa Arabov. Oni nemôžu byť nebezpeční? Presne tak, oni sú strašne nebezpeční a preto si na nich musíme dávať pozor, máme aj zbrane proti. No, tak teda dúfam, že prežijeme v zdraví a naučíme sa nejakým novým zvyklostiam vlastne v takomto prírodnom prostredí. Takže vlastne počkáme si na cestu a uvidíme, čo sa stane potom. Piešťanov v miestnej časti Langoše. Ako si môžete povšimnúť, je tu naozaj malebné mestečko. Dorazili sme naozaj do cieľa a teraz už budeme putovať 20 km po vlastných nohách, aby sme sa dostali do tej horskej chaty, kde je vlastne takáto výhľadňa pre tých horárov. Bude to namáhavá cesta plná útrap a zrát. Ale snad to zvládneme, to je proste život horárov. Takže, drahí priatelia, nachádzame sa tu v krásnej chate Striebornica, rekreačné zariadenie Moravany nad Váhom. Tak môžeme vstúpiť. Tento komplex bol vybudovaný v roku 1900, koľko to bolo? 45, už tak starý, čiže pozor na rozpadovanie sa stien. A je to vlastne, ako sme už spomínali, horáreň. Také zariadenia sú tu trošku obmedzené, ale aj tak sa to tu pokúsime prežiť. A viac, no toto je náš kamarát Igor. To je miestny šéf. Ja som Igor. Miestny šéf. Ty si nepamätáš, jak sa volá. Ale ty si horár teraz. To je miestny šéf tejto horárne. Viac sa o tom povie horár. Sekerou. Toto je Igor, on pochádza z tejto osady. Je tu... A on vie po Ja som slovensky? Dezinčan. Takže tichučko teraz ja... Prepáčte, idem odsúdiť, aj Alex som vybrcal. No, im je troška zle, lebo pojedol zlé huby, ktoré nemal jesť. No. Ja neviem, žije tu a nepozná tie huby, no ako... Ja by som to vedela, ja by som to poznala. Určite. Vy ste z Takže Bratislavy. no, ja vám môžem predstaviť ďalších ľudí. No, nech sa páči. No, toto toto už poznáte, poznáme, ja som Jozef, to áno. Ja som Jozef. Ďalej. Jonatán. Jonatán, halo. Jonatán. Jonatán, dobrý deň. Najposlednejší alkoholik. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. A táto dáma? To je Filoména. Filoména. Nepredávajú ľudia. Môžete nám povedať? Filoména je veľmi hamblivá, to môžem pozrieť ako psychológ, čo má korešpondenčný kurz v Reykjaviku. Nie je to žiadny psychológ, on nás klame. Tak on si takto rád robí srandu. No, môžete nám povedať niečo o miestnych zvykoch, ako tu horári prežívajú? Dopočul som sa, že bez vody a bez všetkých vymožeností modernej techniky. Máte presnú pravdu, čo ste povedala. Jednoducho, naozaj, to nie je vtipné, čo robia, lebo ale ja som nedá im naozaj k prežitiu stačí iba flaška kofoly.
Oni A nemajú oni žiadnu vodu, poznajú kofolu? neumývajú sa, oni chodia do takého jazera, oni putujú každý deň 50 minút, aby sa mohli okúpať do jazera. Čiže A my umyť to- si tam aj zuby, potom je také špinavé to jazero. Či my toto budeme musieť znášať, áno? Bohužiaľ, ale ja si myslím, že ja vás nejako zachránim, lebo treba fakt. No, Lebo ďakujem. toto sú strašné podmienky, fakt. A pre mňa to bude veľmi ťažká skúška v mojom živote, ale ja verím v to, že to naozaj zvládneme. Pozerajte sa na to. No vidíte, takto sa naozaj zabávajú slovenskí horári na strednom Slovensku. Pozrite si to. Na veky odplaví. Je to naozaj taký, tá kamera je olizaná, je to naozaj ľudový štýl, ale vlastne oni nemajú celé deň čo iné robiť, tak čo iné večer majú robiť, oni nemajú televíziu, nemajú nejaké tu nad báry špinavé a tak, je to naozaj čistá príroda a zabávajú sa svojimi hlasmi a spevom. Môžem to vysvetliť? Áno. Kozmiačo fermentované živiny, tvoriace väčšinou rôzne ovocné príchute, sme vytvorili zmes, ktorá ovplyvňuje ľudské myslenie a tým pádom sme vytvorili rôznu zmeť pocitov, ktoré deformujú ľudský charakter a tvoria rôzne aspekty mysle. Napríklad celé toto Takže nasleduje ďalší deň po búrlivej noci horárov. Stojím tu pred chatou, tam je náš známy kamarát, horár. Malebná príroda, naozaj pozrite si to, že aké skvosty prírody dokážu existovať na Slovensku. Čiže vydali sme sa momentálne do hôr, trošku na čerstvý slovenský vzduch. No teraz takéto veci tu lietajú, ale to je tu bežné, lebo sme v také nebezpečnej oblasti, kde prežijú iba horári a tí najsilnejší. Momentálne mám na sebe taký zaujímavý úbor, pozrite sa, to sú horárske tepláky, oni sú také pohodlné, že proste. A to, aby ma nezranili tie lesné sovy. S našou horárkou známu ideme hľadať tie horniny, ktoré sme nás sľubovali, ktoré sa nachádzajú iba tu. A táto hora im vyhrá ocenenia všetky. Takže naša pani horárka, ako podľa svojej skúsenosti, teraz hľadá dôležité veci. Ona to hľadá podľa presných nejakých znakov a údajov, ktorými rozumie iba ona. Ako si môžete povšimnúť, aj ona má na sebe horársky úbor, ktorý môžu mať iba horári a ľudia povolaní. Čo sa stalo? Teraz som našla niečo prevratné. Čo to je? Takže sú tu dokonca dve veci. Toto je hornina pochádzajúca do Štvrtohor. To viete s 100% istotou? Áno, je to tak, volá sa to karbadit. Naozaj veľmi významná hornina. Som rada, že som ju našla. Takže ju zoberiem. Ďalej, čo som našla a som z toho troška zničená, sú tieto totemy. Toto používali staré kmene, ktoré na tom vykonávali obrady. A z akého obdobia pochádzajú? Došlo zase k nejakej roztržke, ja už nemám čas to riešiť. Oni idú na takú horárskú prechádzku, kde sa budú rozmlouvať? Oni sa idú byť a vážne, ja už nemám čas to riešiť. Je mi jasné, že to nie je vtipné a máte ťažkú úlohu naozaj. Ale ďalej pokračujem v mojom výskume. Tu. Pozor. Dávid. To znamená niečo veľmi zlé. Je to naozaj nebezpečné. Veľmi. Takže pozor. Budem musieť povedať mojim kolegom, aby sme to nejako zobrali do múzea. No, moment, slečna. Toto je už z roku 16 až 23? To tam cigáni dali, viete. A ja už nemám. To sú takí podivní ľudia. Takže idem hľadať ďalšie veci. A máte vlastne nejaké stopy a viete, kade máte ísť? Áno. Veď už sa mi podarilo nájsť toto. A myslím si, že ďalšie horniny už budú veľmi blízko. Je to svätá pravda a myslím, že všetko zvládneme tak, ako to má byť zvládnuté.